Nature in the Forest, ktorá je veľmi dobrá hra a budem tu na tento kanál natáčať Roblox, hlavne Roblox. A uvidíme, že či nájdeme nejaký tým, ktorý by bol schopný hrať. Okay, dobre, dáme 5. 71, OK. Nechám to tak a... Dobre, už sme 5. Teraz proste jelen je z reality, takže ho pôjdeme si oživiť. A je to prvý diel, tak nechám to prvýkrát, ale je to môj prvý diel na YouTube, takže neviem, kedy to vyjde a čiže kanál nemám ani spravený, takže teraz hneď ideme na tej prvé deti, lebo to je úplne hlavné zachráňovať deti. Dúfam, že už na to máme oheň. Dakedy na to máme oheň, dakedy niekedy dáme na level 2 a to vyzerá, že... máme. Tak si tu všetky dáte, a to čo vám strieľate. Alebo je druhá možnosť zabiehať s týmto. A to vám moc neodporúčam, radšej to hore zobrať z pistol, keď nemáte to Raygun. Je umelé. Tam dávať moc nechce, lebo by sa mohlo stať niečo veľmi zlé. Dobre, ale to moc nechce, takže... Dobre, a posledný toho úplne. Dobre, a máme prvé dieťa, proste úplne easy. Tak to robte aj vy a prežijete aj bez toho dní. No, pár ľudí vám musí aj pomáhať, lebo proste viac ľudí, viac jedla, viac dreva, viac všetkého, takže toto tu chvíľa na nič. Nevidím tých ľudíčkov. OK. To je veľmi ľahké zabíjať týchto, lebo keď vy sa im budete dostatočne dobre ohýbať, takže strela a uhniete sa, strela, uhniete sa. No, to nevychádza vždycky, hej? A sakra. Napríklad jak teraz. To životko. Ktorý sa robí to? To Rutinsko nechce moc. Sakra. Aspoň tu plače dieťa, aspoň jedno. Ďakujem. Never ma do baťohu. A chceš to detsko? No, dobre. Aj mňa zober, dobre, super. Čo robíš? No tak, poď. Dúfam, že má oživátko a neviem, na čo ma bere. Sakra, to zmieni iné. A zase, keď ma pôjde, tak mi nepôjde. Čo sa stalo? Oni uživujú jelenia. Ojoj. Ty už kusol, baťohu. On má vyskať celé video. No dávaj. Hej, že nedá oživovať pre jelenia.
to fakt spraví? A to nespravila. Už máme na plnej pusti, ale máme držať. Áno, áno. Yes. Ja ju úplne prerazím. No dávajte. Ona je taká tupá. Dobre. Dávam mi posledných 10 sekúnd. Jak to nemá cenu? Dobre, kačam na nich. Nemal som ich proste. Jelenovi, čo ich stále zabia, dajú takého životku, ale dobre. Dáme tú poslednú šancu. Pozriem, aké mám úlohy. Dobre. 5 krát. Dobre, aspoň sa tu trás, 24 dní, to nie je úplne nič. Dáva, aspoň tí 24, ok. Každá polota vám hodí, takže... A musíte mať aspoň nemalo, aspoň vyše 100 dní po ruke, inak ste dosť... Ja asi zabijem to. Oni rúbu drevo. Podáme si tam zásoby, tento jelon tu umiera. Je mi ho ľúto, ale... Dobre, hneď idem zachrániť dieťa. Dúfam, že to nebude jak minulé, inak, lebo to bolo fakt dieťa. To asi najhľadšie nemáme. Dobre, tak zachránim 2 deti. A toto video končí, ok? Keď sa už to nepodarí, budeme to robiť odznova, budeme zapínať túto hru. A to, kým sa mi nepodarí 9 detí, naozaj. Dobre, alebo zachránime jedno dieťa a jednu úlohu spravím. Dobre, jedna úloha sa mi tady bolo graftenie. Asi hej. Takže... Pozriem sa do toho domu, že či nájde mi nejaké železo. Keď hej, no, stojíčky sa hodia, tiež sa dá veľa toho vygasiť. Sekera, OK. Železo, to sa hodí. Môže tu byť aspoň jedno železo, OK, je tu. Dobre, a teraz pomaličky to cez tie dvere zobrať. Pane môj, to čo je? No tak.
Prečo mám aj taký malý? Aspoň jeden uhle, akože. Dneska splním tieto dve úlohy bez umretia. Nevedia ani zväčšovať. Dobre, ja ho nezväčšujem, ale aspoň trošku snahy. Určite videli zraneného jelena, takže hneď. Takéto úlohy si budeme dať každé video. A tak to proste bude, že napríklad oživiť jelena a tak. Takže o draftine, prosím, graf, to je taký... Všetko graft. To už by malo stačiť. Možno bola tá úloha takáto. Bo keď nie, tak božiaľ na budúce budeme hrať úlohy 3. Ok, moja posteľ bude sem. Proste všetko som vygrafila tak, čo mi treba a dieťa je tam sférovej. A už budem mať úlohy hotové, takže môžem sa respawnúť. Toto číselko na mape sú také. Jednoducho si ich tu takto privolám. Všetci ma majú radi, takže idú všetci tak kúria a nevedia sa dobrať. Takže je to tak. Takže to je nejaká kruta, práve musí dobrať. Takže to je tak, že máš. OK. Nohy tu mám. A nezabudnite dať odber, samozrejme, kým otváram trhu, kliknite na odber, lebo vás nič odber, a iba to, čo mi pane slúži, veľkou TikToka, čo je tiež veľmi dobré, ale no. Hop. Aha, my sme ich iba dva. Tak to sa nečudujem, že oheň je zväčšený. Dobre, teraz idem tu do toho stanu a dám si respawn, že či som splnila úlohu tam, takže sa musím pozrieť samozrejme, lebo... A respawn. Tak no, tak sekundu, aj. Filip, nemusíš ma oživovať, ja tu zostavím pekný mŕtv. Dobre, máš šťastie. To všetko? No, tak dáme lívko. Je to sa nespozná, tak, už neviem. Tak je spolu. Som mala vygrafiť čo iné. Dobre, a úlohu musím splniť, takže obehnem. Dobre.
Kašľam na to. Počtes bude taký, že... Nemôžem si zarobiť. Takže si kúpim Robuxy. Na budúce budeme musieť zachrániť 3 deti. 3 deti a... Nie je mŕtvy, ok. To je môj trest a... Čaute.